tlak, Palo szczerbawania mucha, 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 Palo szczerbawania mucha, Palo szczerba jak to, Palo szczerba jak to, Palo szczerba jak to, Palo szczerba jak to. Palo Szczerba, človek, ktorý vyhral proteín. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. A ľudia, nezúfajte, ale ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. A držím vám palce, ďalší bolo vás okolo 30. Tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom, s ďalšou súťažou. Podporte nás odberom na YouTube, dobre, pripojte sa k nám do skupiny Rest Power na Facebooku a buďte pozitívne naladení. Tlak, Palo Szczerbawania mucha, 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 Palo Szczerbawania mucha. Počuj, keby sa stretneme v Bardejove a si najebem na nos a potom skočíme na kebab dasa. Počuj, keby sa stretneme v Bardejove a si najebem na nos a potom skočíme na kebab dasa. Jak lítka, no ešte ne. Keď som bol ešte maličký, čo som mal 5 rokov, sedel som na posteli a začal som si honiť cez okno. Priletela včela, pristala na môj žalúď, v tej chvíli som sa urobil, vystriekal som sa rovno na včelu. Včela somrela, pozerám sa na včelu. Včela roztrhnutá na pleku, si hovorím si, toto nie je možné, čo som spravila. Tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha, tlak, Palo Szczerbawania mucha.